Jemné fandia láske. Do súťaže Jemné vám vystroja svadbu prišlo obrovské množstvo mailov a ďakujeme za všetky príbehy, ktoré ste posielali. Porota to nemala jednoduché, vybrala 4 finalistov a nakoniec sa musela rozhodnúť, komu Jemné predsa len svadbu vystroja, a nakoniec sa rozhodla pre príbeh Janka a pre príbeh Katky. Katka pracuje ako lekárnička a Jano za ňou prišiel s receptom originálnym od lekára, na ktorom stálo v hlavičke jeho meno, priezvisko, rodné číslo, bydlisko, diagnóza ako závislosť. V časti, kde bývajú napísané lieky, bolo rukou napísané, že sa pacientovi Jankovi má vydať krásna, inteligentná, milá, originálna, do 50 kg vážiaca žena. Užívanie v úvodzovkách lieku, pod lekárom uvedené ako dlhodobé a intenzívne. A za toto požiadanie o ruku Jemné Jankovi a Katke vystroja svadbu. Neverím, vážne? Ja nemám slov. To sa nestáva každý deň. No tá svadba je vaša v hodnote 2500 eur. Môžete si to užiť. Super, výborné. Ježiš, super. A to si nepoviete nič? Tak Janinko, ja ti ďakujem, že si ma takým originálnym spôsobom požiadal o ruku a vďaka tebe sme aj vyhrali. No, ja ďakujem za kladnú odpoveď a som veľmi rád, že sa to podarilo. Toto znelo ako žiadosť o byt. Ďakujeme za kladnú odpoveď. Áno. Vystavíme účet za svadbu, vystavíme recept a ešte ho aj zaplatíme, aj preplatíme. Bol tu návrh, že niekto urobí poisťovňa zdravotná. To porodca Martin Chinoránsky prišiel s takýmto originálnym nápadom. No ale tak my to preplatíme teda. My ďakujeme veľmi pekne. Sme milo prekvapení. Ďakujete za kladné vybavenie žiadosti. Áno. Presne tak. No, tak si to potom užite a ja vám naozaj gratulujem aj v mene poroty Milana Švikruhu a Martina Chinoránskeho, ktorým tiež môžete ďakovať za to, že váš príbeh vybrali, a nech sa vám len darí a prajem vám všetko dobré a najmä všetko dobré do života a naďalej veľa lásky. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme pekne. Je rozhodnuté, Janovi a Katke z Bardejova Jemné vystroja svadbu. Jemné fandia láske. Jemné.